A nemá sa zavrhovať nič, čo sa prijíma so vzdávaním vďaky, lebo sa to posvecuje Božím slovom a modlitbou. Počuli sme Božie slovo. Bože, Ty všetko posvecuješ svojím slovom. Vrúcne ťa prosíme, požehnaj toto ihrisko a daj, aby každý, kto ho bude používať podľa Tvojej vôle, dosiahol zdravie tela i duše skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami i s duchom tvojim. Boh, ktorého všetko velebí, nech vás skrze Krista vo všetkom žehná, aby vám všetko slúžilo na dobré. Amen. A požehnanie všemovúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostupí na vás a zostane vždy s vami. Idte v mene Božom, ale teda my ideme sa prezliesť a hrať futbal.